Dobre, takže máme nejakú schému, kde je virtuálny terminál a kde je tlačítko a letka. A našou úlohou je pri demonstrovať si teda extrémne prerušenie najskôr takým jednoduchým spôsobom. Takže idem na to. Úloha je, chcem, aby letka blikala v polsekundovom intervale a chcem to robiť decka cez delay. Hej, nie cez ten milis interval, ktorý by bol dobrý na to, ale chcem to robiť cez to delay, lebo ja si chcem simulovať, že tu mám nejaký kód, ktorý sa vlastne dlho vykonáva. Hej, ja to môžem robiť dokonca aj tak, aby to bolo pekné, že si robím vlastnú funkciu. Dám si, že vlastná funkcia, že kód, ktorý sa dlho robí. A tento kód, ktorý sa dlho robí, bude blikať letko, lebo to je jeho účel. Letka ako taká ma nezaujíma. Zaujíma ma nejaká operácia, za ktorou môže byť, neviem, GPS-ká inicializácia alebo načítanie čipových kariet, alebo ja neviem, čo chápete. Takže tu si dám kód, ktorý sa dlho robí a to bude blikanie letky. Digital write 13 high zátvorka bodkočiarka low a mám blikanie a chcem, aby sa to dlho robilo ako na našej prvej hodine, takže dám delay 500, hej. Najprimitívnejší príklad, ktorý on je. Ešte viem, že teda v setupe by som si mal nastaviť vstupy, výstupy. A tlačítko má pin mod 7 input a digital write na zapnutie pull-out podporu. Samozrejme, že ja viem, že input potržovník pull-out podporu robí to isté, ale dneska schválne vám to demonstrujem týmto spôsobom, aby ste vedeli, že čo robíte, že zasvedčujem si tlačítko, hej, lebo potrebujem ten float stav nejako vyriešiť. Serial.begin 9600. OK, inicializácia je za nami. Dobre. No a ja teraz mám tento program, ktorý sa túto funkciu, ktorá sa dlho robí, a on mi to bude blikať letkou. Keď to teraz pekne skompilujem, tak naozaj letka blika. No a zároveň dneska chcem druhý kód, ktorý mi bude robiť to, že keď budem stlačať tlačítka, tak sa mi bude premena zvyšovať. Hej, uvidíme, že to je klik. Letka blíka, super, blíka si letka. Namakaný kód, blikajúca letka. Dobre, a teraz ten druhý kód, ktorý bude robiť to, že vždy, keď stlačím tlačítko, tak sa mi zvýši premena o 1 a vypíše na seriály, hej. Takže tu dám, že test, zvyšovanie čísla. Napríklad, dám to tak, že cez funkcie, hej. Čiže naozaj dneska vidím, že sa robí kód jedna funkcia, druhá funkcia, jedna funkcia, druhá funkcia. Jedna robí svoje veci, druhá robí svoje veci. Ten môj kód, ktorý bude zvyšovať premenu, semka, tiež len niečo takéto trápne, že vždy, keď že otestuj, či je stlačené tlačítko, čiže if digital read 7 sa rovná low, tak zvýš číslo plus a vypíš na displeji serial.println číslo. Číslo ešte nemám vytvorené, takže bolo by dobre si ho vytvoriť. Hej, globálne dávame na začiatok programu vo všeobecnosti číslo rovná sa 0. Paradička. Takže čo to decka urobí je, že blikne to letkou a potom otestuje, či je stlačené tlačítko. Blikne to letkou a otestuje, či je stlačené tlačítko. No, tuto je nevýhoda tá, že mám to ten low, že že netestujem, či je stlačené, ale či je držané. Ak by som chcel otestovať, či bolo raz stlačené, tak dám to a súčasne test rovnal sa true, test rovnal sa false. Hej. A tu môžem dať aj ten opak odrazu. Ak bol naopak pustený a bol vo false, tak ho daj do pravdy. A tu hore si ešte vytvorím bool test rovná sa true. Dobre, tak aj všeobecne. Dá sa to robiť aj krajšie, efektívnejšie, namakanejšie, ale takéto základy, keď budeme v kuse robiť, tak si ich aspoň zocelíme. Dobre, je to super decka, ten kód by mal fungovať, hej? Prejde prvá časť kódu, prejde druhá časť kódu, prejde prvá časť kódu, prejde druhá časť kódu. Ako keby boli vedľa seba napísané v lúpe. Úplne to isté. Ono si to bliká, ono si to testuje tlačítko a zvyšuje o 1 a vypisuje na displeji. That's to, čo chcem. Bliká si. A keď stlačím tlačítko, nič to nerobí, decka. Ja ho budem držať teraz. A on to čo si robí? Dobre, no. Hej.
No, nemalo by to zvyšovať viackrát, popravde, to sa mi neľúbi. Niekde tam bude mať preklep asi. Hi, test false, test true. Mám tu dneska niekde preklep. Test rovnal sa true. Test. Ja aj 2 rovná sa. Tu je preklep. Ale by to nemalo stále zvyšovať decka, lebo mám to a súčasne test. Mal by to raz zvyšiť, hej. Bacha, preklep medzi 2 rovná sa a 1 rovná sa. 2 rovná sa priraďuje. A v prípade, že to máte písané niekde v strede kódu, tak ono to není chyba. Vy môžete takú podmienku napísať aj viackrát. A akurát ono sa to vyhodnotí ako true false a s týmto true false výsledkom sa neurobí nič, lebo to proste nie je do ničoho zapísané. Takže ono to nie je syntaktická chyba. Je to logická chyba. Dobre, čiže robí to, čo to má decka. A teraz otázka znie, prečo to nerobí to, čo to má. Hej, prečo keď to stlačím, nedojde k zvýšeniu jednotke. Prečo to robí až oné po nejakom čase. No a niektorí z vás šikovných by to už mohol napadnúť. Nepotrebujem počuť tú odpoveď, ja vám ju poviem bez zdržovania. Je to kvôli tomuto hnusnému delay. Hej, je to kvôli tomu, že ten delay nás zamrzol. Táto funkcia sa robí strašne dlho, robí sa sekundu. A problém je v tom, že ak počas tej sekundy ja stlačím a pustím tlačítko, tak on to ani nevšimne, lebo on robí proste túto časť kodu a až potom otestuje tlačenie. Dlho čaká sekundu a potom za milisekundu otestuje tlačidlo, hej? A potom veci. Čiže tu je ten problém v tom, decka, že nefunguje to plynulo, lebo k testovaniu tlačidla dôjde až po 1 sekunde. A ak sa behom tej sekundy urobí to stlačenie, tak môj program si to nevšimne. To je môj problém. Hej? A teraz to chcem vyriešiť. Ako to vyriešiť? Lebo toto, decka, není o tom, že stlačam tlačítko počas blikania. Toto je problém, že chcem vyhodnotiť nejaký kód počas doby, kedy sa robí iný kód. Ja neviem, toto môže byť funkcia, nie ktorá blika ledkou, ale niečo, čo sa strašne dlho trvá. Napríklad, ja neviem, pokiaľ, insertujete nejaký internetový modul, alebo ja neviem, pracujete s GPS-kou, alebo ja neviem, nastavate čipovú kartu a ja neviem, čakáte v cykle, kým tá čipová karta príde, alebo ja neviem, chápete, hýbete motormi, alebo ja netuším, môžete mať časť kódu, ktorá bude mať, ja neviem, 1000 riadkov a tých 1000 riadkov sa dlho bude vykonávať. Ale vy budete potrebovať nejakú časť kódu, ktorú budete chcieť urobiť hneď. Nie až keď tých 1000 riadkov proste prejde. No a to už je taký problém. Hej, že ako urobiť niečo prioritnejšie počas vykonávania iného kódu. A na to slúži práve decka prerušenie. Prerušenie je taká vlastnosť, ktorá vám preruší hlavnú činnosť procesora a urobí prioritnejšiu. Poviem to vo futbalovej terminológii. Hráte futbalík, hej, a teraz vám chce ísť na záchod, nemôžete si proste odbehnúť uprostred zápasu. Musí dôjsť k prerušeniu zápasu. Hej, alebo mať nejaké stopky, ktoré zastavia čas. Zastavíte čas, odskočíte si na záchod, vráte sa presne do tej pozícii, dáte play na tých hodinkách, a čas funguje ďalej. Proste potrebujete prerušiť hlavnú činnosť, urobiť prioritnejšiu a potom pokračovať v tej činnosti. A presne toto decka robí prerušenie. Prerušenie preruší loop, nejakú vec, čo sa robí, urobí nejakú prioritnejšiu vec a potom, keď ju urobí, tak sa pokračuje v tom, čo robí. Dokonca on preruší aj delay, on preruší všetko. Len prerušenie nepreruší prerušenie. Dobre, a teraz decka to prerušenie. Tých prerušení je tam veľa. Hej, sú odčasovača, komparátora, aj seriál generuje prerušenia a tak ďalej, tak ďalej. My sa dneska vieme učiť externé prerušenie. Externé prerušenie je prerušenie, ktoré sa vyvolá zvonku, externe. Hej, úžasná terminológia. Čiže ak na tom nožičke nastane nejaká zmena signálu, tak sa vygeneruje vonkajšia zmena, alebo vonkajšia vec, tlačítko, vonkajšia vec zmení signál a ona vytvorí to prerušenie. No. A teraz sa ideme baviť o tom externom prerušení, decka. Externé prerušenia sú len dve. A tie sú tu na. int 0, int 1. Tak ako seriál musí dať na 0 jednotku, tak externé prerušenia musí dať buď na 2 alebo na 3. Nikde inde, pretože oni sú proste naspajkované v tom čipe na 2 a 3 nožičke. Chápete? Nikde inde nefungujú externé prerušenia. Áno, pin change interrupty sú na každom pine, o tom budeme preberať potom neskôr na ďalších hodinách, ale dneska hovorím o plnohodnotných prerušeniach a tie sú len semka. Interrupt 0, interrupt 1. Hej. Interrupt je ináč po anglicky, že interrupcia a interrupcia znamená, že prerušenie, hej, tehotenstvo a tak ďalej. Takže interrupt je prerušenie.
No a tuto teda ich musíme napajkovať. Čiže nemôžem si zatlačiť semka a dúfať, že zachytím prerušenie, ja si ho musím naspajkovať semka. No a už sa nám krátia piny, vidíte. Analogový výstup semka, analogový výstup semka, seriál semka, interrupt semka a už nemôžete si píchať hocičo, kde chcete. Áno, ledky dáme, kde chceme, LCčko dáme, kde chceme, ale už sa nám to začína krátiť, decka. Tie piny naozaj majú svoje funkcie. Dobre, no a teraz ako to robíme v kode. V kode to nie je nič ťažké. Použijete tuto na začiatku v setupe funkciu, ktorá vás registruje. Funkciu, ktorá vám zaregistruje to prerušenie, hej. Čiže urobím to tak, že použijem funkciu attach interupt. Kto si toto slovičko komplikovane nepamätá, že pripoj prerušenie na oficiálnej stránke, urobím to, že dám documentation and reference, hej, čiže reference, ale dám slovičko reference, nejaký popis tých pinov. Ak dáte CTRL-F a viete, že sa to volá, že interrupt, ale neviete nič viacej, Inter Milano, tak tu vám napravo vyskočia tieto, že external interrupt a interrupt. Rozdiel medzi nimi je ten, že interrupt spravuje, že zapína a vypína prerušenia, hej, zapína a vypína prerušenia. Globálne a tak ďalej. Názov majú tieto external interrupt funkcie. No a tu vidím, že ho môžem pripnúť alebo odopnúť, čiže zapnúť alebo vypnúť. Tak ja si dám, že pripnutie, zapnutie interruptu. No a čo tu vidím? Je tu také, že nejaká teória, že na UNE to je na 2, 3, ale napríklad na nejakej mege to je aj na 18, 19, 20, 20, alebo to ich má 20, ich má 6, hej, a tak ďalej, to sú modely. Potom niečo také, že delay aj millis sú veci, ktoré sú funkcie, ktoré využívajú prerušenia časovačov. Takže s týmto prerušovaním treba byť opatrný, lebo si sa ovplyvňujete. Môžete si to prečítať. Volatile, snad sa k tomu tiež dostanem. No a tu nás zase niečo o tom, že bacha, Micros tiež aj tieto veci používajú prerušenia, takže naštudujte si poriadne problematiku prerušenia, aby ste si nerobili v tomto šarapatu, keď to súčasne používate. Takže by ste nemali používať millis v prerušení. Tu je potom tá syntax, že sa to dá zapísať takto alebo takto. No a potom sú tu popisy tých vecí v zátvorke a nejaký príklad. Dobre, takže čo tu vidíme? Že ako sa to používa? Attach interrupt zátvorka. Je to funkcia, do ktorej píšem 3 veci decka. Prvá vec je, že identifikácia, že na ktorej nožičke to je. Hej. Je to na 2. Je to interrupt 0 na 2. To tu každý vidí. No problém je v tom, decka, že tu sú zápisy, že môžete dať 2. Not recommended. Môžete dať, že int 0. Not recommended. Alebo použite funkciu, ktorá skonvertuje nožičku do toho vektora, ktorý potrebujete. Odporúčané. Super. Takže CTRL-V, zátvorka a dám, že 2. Lebo som z nožičky 2. Chápete, to je celé, že zober prerušenie na nožičke 2. Hej. Potom, druhý je ISR-ko. ISR-ko je funkcia, ktorá sa má spustiť, keď nastane to prerušenie. Čiže to je tá obsluha rutiny, ktorá má tú prioritu. No v mojom prípade to bolo táto funkcia, aj zväčšenie čísla. Toto tu som chcel že obslužiť. Ale tam môžete napísať, čo chcete. Lebo dám zvýšenie čísla. Je funkcia, ktorá sa zavolá, keď nastane to prerušenie. No a posledná vec je mod. Mod je, že aká akcia mi vygeneruje to prerušenie. No na tom pine, že či jednotka, 0, hej a podobné veci. Decka, modov je viacej. Vy by ste ako tretiaci už mali vedieť, že paint. Vy by ste ako tretiaci mali vedieť, že existuje nábežná a dobežná hrana. Že vlastne keď tvoríte signál, že som v jednotke, som v nule, som v jednotke, som v nule, som v jednotke a tak ďalej, že ono túto vec neurobí hneď v rámci času, ono to chvíľku akože ide do dola. Aj keď to bude trvať nanosekundu, ale proste ono to neurobí ako zázračným lusknutím palčeka a už vôbec to neurobí táto, ako som nakreslil do šikma, hej. Ono to chvíľku trvá. No a zmena z nuly do jednotky sa nazýva nábežná hrana, že semka vzniká takzvaná nábežná hrana. A naopak z jednotky do nuly dobežná hrana, hej, akože nabiehate si, do kopca nabiehate a potom dobiehate, že z kopca idete dole, že dobežné. No, alebo mal som kolegu a ten povedal, že on nevie, čo je nábežná dobežná. To som vysvetlil túto problematiku a on, ja to poznám ako zostupná. No, decka, keď teraz ja budem mrmlať do mikrofónu zostupná, prd mi rozumiete. Hej, lebo tam je iba rozdiel v tom, že v zostupná a z ostupná.
Len to písmenko V je v tom a to V sa spodobňuje. Takže to je úplne že také, že ale aj to si môžete sa povedať, že zostúpil na nebesia a potom zostúpil k nám z nebies. Hej, zostúpil a vzostúpil. Aj tak sa môžete použiť, ale ja tieto dva pojmy nepoužívam, lebo sa ťažko rozumejú. Ja používam skôr pojem nábežná a dobežná. Hej? Obzvlášť, keď sme na nábrežnej, tak potom nábežná. Vtip na Kysucké Nové Mesto. Dobre, nábežná, dobežná. No, takže to sú decka dve akcie. Nábežná, dobežná, logická jednotka, logická nula. 4 veci by sme mohli snímať. Externé prerušenie sníma 4 veci, ale z týchto sú to len 3. A o čom hovorím? Tu sú písané decka. Je tu low, on dokáže zachytiť, že či ste v nule. Ak ste v nule, vygeneruje sa prerušenie. Čo je blbé, keď máte tlačítko stlačené dlho, tak máte prerušenie v kuse za sebou. Potom tu máte, že rising, hej, akože slnko rising, že vychádza slnko, čiže to je nábežná. A falling, niečo padá, hej, skyfall, takže niečo padá, falling, tak to je dobežná hrana. No a potom tu je ešte change a change je aj rising, aj falling. Že či je to nábežná alebo dobežná, proste aj to vám vyvoláva to prerušenie. Keď dám dobežnú, tak len dobežná, nábežná nie. A keď dám change, tak aj nábežná, aj dobežná. Čiže tieto 4 módy môžete použiť. No a keďže ja pri stlačaní tlačítka idem z jednotky do nuly, pretože teraz je tu high stav, červený, a keď stlačím, tak ho uzemním na modrý, takže na low, tak z jednotky do nuly je dobežná hrana. Hej. Takže tu si napíšem, že falling. OK, no a to je tak. No a teraz, decka, o čo ide? Ja som si týmto naštartoval to prerušenie a odteraz, ako sa tento riadok vykoná, odteraz mi začne fungovať prerušenie takým štýlom, že ako náhle semka nastane dobežná hrana, hej, falling, zmena z jednotky na nulu, tak ten program, ktorý sa tu vykonáva, skočí semka do tejto funkcie. A keď ju ukončí, tak pôjde späť. Čiže ja ho už nemusím volať táto v loope, ona sa volá automaticky. Uprostred tohto delay 500 alebo tohto delay 500, proste on sa to preruší uprostred toho kodu, skočí semka dole, vykoná sa a vráti sa späť. No a v tom kode, decka, ja nepotrebujem testovať stlačenie tlačidla, lebo však to sa vykoná, keď sa stlačí tlačidlo, to vôbec nemusí byť. A nemusí to byť ani toto false, a nemusí to byť ani táto antipodmienka. Hej? Lebo on sa, decka, vykoná raz, tam nie je a súčasne test rovná sa true false nutné urobiť, pretože iba nábežná hrana mi to vykonuje. A tá nábežná hrana trvá iba okamih, hej? Keď sa zmení z jednotky do nuly. Iba v jednom okamihu trvá. Už potom je zase 0, 0, 0, 0, 0. Zase na chvíľku nábežná jedenkrát a potom zase 1, 1, 1, 1, 1. Čiže tuto nepotrebujete používať to a súčasne test, lebo to sa vykoná len jedenkrát. Urobiť to také nadržanie, tak to musíte dať potom nie falling, ale low. Ale to by bolo scestné. Nemôžete vygenerovať celé prerušenia. Úzusom je, alebo dobrým zvykom je, aby prerušenie trvalo čo najkratšie, lebo prerušenie vám, decka, nabúrava celý systém, hej, nabúrava vám milis, nabúrava vám delay a potom je somarinky a celkovo váš loop hlavný vám nabúrava, takže úzusom je, že prerušenie by malo trvať čo najkratšie v zmysle nastavenie pár premenných. Žiadne veľké kody, tie by sa mali vytvoriť v loope, len nastavenie nejakých pár premenných. Ale tak zase podľa situácie. Hej. Takže pekne vidím, lepka blíka si, šťastne. Tu som robil chybu, 2 je sivá a 7 je červená. Každému by to malo hneď trknúť parádne, že semka som mal dať 2. Aj semka, hej. Čo je super, decka, keď máte simulátor, ktorý vám to pekne farebne označí. V reálnom svete by ste si to nevšimli bez toho, aby ste pripojili multimeter, pretože by ste si trhali vlasy, že kde ste robili chybu. OK, takže blíka to parádne, šťastne ďalej, až keď stlačím hej, hneď vypísalo. Nečaká to sekundu, hneď to one. A decka, ja ako to stlačam, ja nejako neovplyvňujem to blikanie. Toto je kód, ktorý sa proste vykonáva, ale na malinkú chvíľku si odskočí, urobí, čo potrebuje a zase sa vykonáva. Čiže naozaj moja funkcia je prioritnejšia a nejako nenabúrava chod hlavného programu. Hej. A ako vieš, že je prioritnejšie tá lebo prerušenie je vždy prioritnejšie. Lebo som si zapol prerušenie. No, ale keby som tam mal napríklad ešte jedno, tak ktorá by sa vykonala? No, ak by som mal 2 prerušenia, hej, napríklad že 2, 3, a tu je nejaké číslo 2 funkcia, tak
je veľmi malá šanca, že sa vykonajú, za prvé, je veľmi malá šanca, že naraz stlačíte dve tlačítka. Hej? Aj keby boli dokonca, že na jednom kabliku a stlačíte ich súčasne, tak aj tá elektrika má nejaké, viete, v rámci TTL vodov nejaké oneskorenie a tak ďalej. Čiže je naozaj veľmi malá šanca, že by ste dokázali súčasne robiť dve prerušenia. Ale môže sa stať. Hej? Alebo sa môže stať, že počas prerušenia nastane prerušenie. Hej? Že počas tohto kódu, tento kód by dlho trval, a počas toho sa urobí nové prerušenie. Ešte sa ani nedokončí a urobí sa možno znova, alebo niečo iné takéto. Môže sa stať, stáva sa. No potom vlastne ide sa podľa prioritizácie. Ono tam je niečo ako keby zásobník, nejaké poradie prerušení. A ten, kto prvý sa vykonal, tak ten z tých dvoch úplne, že nanosekundu skôr, tak ten prvý sa vykonáva a ten druhý je v poradovníku. A ak počas do toho poradovníka prídu ďalší, hej, že za to jedno prerušenie sa nás zbierajú aj 3 ďalšie prerušenia, že proste naozaj sa stane tá situácia, že súčasne sa vykonajú 2 prerušenia, tak existuje taká tabuľka v datasheete je písaná poradie prerušení, že kto má najväčšiu prioritu. Popravde mne sa zdá, že int 0 má maximálnu prioritu a potom sú časovače a potom sú seriály a úplne najmenšiu prioritu má nejaký komparátor alebo niečo takéto. Je taká, ja vám potom aj ukážem tú tabuľku neskôr, že teraz ju nechcem hľadať na disku, ale keď budeme preberať prerušenie cez registre, tak mám prezentáciu a tam tú tabuľku mám vloženú. Takže je nejaké poradie tých prerušení. Keby prišli viaceré, tak potom idú podľa svojho registrovania. Pán Čičela, ktorý ten typ prerušenia je asi najlepší na použitie? Záleží, na čo chcete. Ak chcete používať tlačítka alebo nejaký iný systém, že vás zobudí, tak externé prerušenie jediné na to použijete. Lebo naozaj napríklad urobíte takú vec, že standbynete sa, že zamrznete svoj mikrokontrolер, aby ste šetrili elektriku. To znamená, že normálne, že vy tu dáte funkciu, že sleep, že zaspí. A vtedy on sa vypne sa rámka, vypne sa hard disk, všetko sa proste povypína, aby sa šetrila elektrika a ono to všetko umre. Jedine, čo funguje, je externé prerušenie int 0, hej. A to, keď sa nastane, tak vám to celé zapne rámku, procesor, všetko sa začne rozbehne, aby ste fungovali normálne. V takýchto prípadoch pri externých použite externé prerušenie 0. Či 2 alebo 3, to je úplne jedno, to sú rovnaké. Či externé prerušenie tohto typu, alebo to pin change interrupt, ktoré sa budeme učiť, toto je plnohodnotnejšie, takže toto je lepšie ako tie pin change interrupty. Ale zase, keby som potreboval viacero alebo použiť iné piny, musíte ísť zase to pin change interrupt prerušení. No a keby ste potrebovali prerušenie od časovačov, že to chcete v nejakých okamihoch pravidelných prerušovať, hej, akože nechcete použiť milis a ifko v lupe, ale chcete proste, aby to automaticky vykonávalo nejakú funkciu, tak musíte zase do prerušenia časovača a podobné veci. Čiže to záleží od použitia. Nie je, že lepšie, horšie prerušenie. Záleží podľa toho, na čo ho potrebujete. Dobre. Koľko máme? Máme čas. Máme čas, super. Ja by som šiel, decka, napríklad, lebo naozaj, decka, toto je ľahké. My to budeme potom robiť cez register, to bude trošku ťažšie, ale v základe to je ľahké. Je to jeden jediný riadok, ktorý robí, že attach interrupt, nastav mi prerušenie a má 3 veci. 2 alebo 3, hej, nožičku, názov funkcie, ktorú má zavolať a potom mód, že či pri falling, rising, change alebo low. Hej, že logická nula. Logická nula sa používa v tej decka, keď máte na kábli permanentne logickú jednotku. To sa tak dáta prenášajú. Ono, keď vy dáta neprenášate, tak tam není nula. Vy keď neprenášate, tak tam práve, že elektrika je. Kvôli tomu, aby ste napríklad vedeli, že či došlo k výpadku a podobným veciam a interferencia a takéto veci. A vy potom len keď prenášate tú informáciu, tak na chvíľku stiahnete do nuly a zase ste v jednotke. Na chvíľku stiahnete do nuly a zase ste v jednotke. Takže ten low sa používa vtedy, inak sa moc nepoužíva. No a falling, racing, takto. Dobrecka, urobím úlohu, kde... Toto ma už teraz nezaujíma. Toto dáme tiež na chvíľku preč. Toto dáme preč, toto si tu nechám. Aj toto môže ísť celé preč. A aj toto by som si dal na chvíľku preč. Takto. Dobre, inými slovami, dneska, čo tu mám? Mám tu prázdny loop, mám nastavené vstup a pull-up na 2, mám nastavený seriál, aby som mohol vypisovať a mám zaregistrovaný jedno externé prerušenie, že 2 zachytáva prerušenie pri falling a volaj Ačko funkciu. Aj. Dokonca ani ten falling zatiaľ nemusím mať ešte, lebo neviem, čo to bude. Dobre, a teraz vám ukážem dneska takú súčiastku. 10 minút. Dobre, 10 minút, to je čas.
aby prišiel všade včas. Dobre, je tu detská táto naľavo sú virtuálny terminál, multimetre, osciloskopy a takéto kravinky a 3 ikonky nad tým sú generátory. To je taký krúžok s takou vlnovkou. Hej, máme tu jednosmerný generátor, harmonický sinusoidný generátor, impulzný generátor, dokonca si môžeme generovať nejaké dáta zo súboru, že si na disku napíšete nejaké dáta, naštáte si ten súbor a on bude generovať nejaké dáta, ak by ste potrebovali nejaké v reálnom svete debugovať nejaké môžete si debugovať audio, že si dáte, že wow, súbor si nahráte a potom si dáte na replay a budete počúvať wowka, hej, a niečo takéto. Alebo analyzovať analogový signál z hudby, to som tiež kedysi robil. A proste sú rôzne generátory. Ja si dám tento sinusoidový generátor. Takto si ho pripnem na 2. No a teraz si ho pozriem do nastavení. Mám tu, že amplitúda 1 V. Ja tam dám 5 V, lebo však Arduino zachytáva 5 V, tak 5 V, hej. Treba si dneska uvedomiť, že to je harmonický signál sinusoida a teda on ide z 0 do 2,5, z 2,5 do minus 2,5, z minus 2,5 do 2,5, z 2,5 do minus 2,5. Čiže on urobí amplitúdu 5, ale nie je to okolo 2,5, ale je to okolo 0. Čiže ide do záporných a kladných. A Arduino je čo? Len kladné. Takže tuto je ten offset a tam si dám, že posun to 2,5 dohora. Čiže ak by som to chcel že nakresliť, tak ak to predstavíte takto, že máte nejakú 0 os, 2,5 V, sem, 5 sem a semka minus 2,5, tu je 5 a tu je minusová os, tak pôvodne, keď nič neurobíte, tak to robí takýto signál. A keď ja dám offset 2,5, tak ja urobím ten signál takýto, že hej. Čiže ja som to posunul o 2,5 v kladnej osi dohora a tým pádom mám ten signál 0. Mám nejaký generátor analogového signálu pekného vlnkového, ako by som tým potenciometr hýbal hore, dole, hej. Čiže 5 V to dáva posunúť do 2,5 V. Tu je frekvencia. Raz za sekundu môže byť, 1 sekunda alebo 1 Hz, to je to isté. A tu je nejaké neskoré, nemusím robiť. Čiže teraz keď dám play, tak ono mi to generuje prerušenia. Generuje mi to signál. Môžeme si to aj pozrieť potom na osciloskope, že aký pekný signál mi to generuje. No a čo ja chcem urobiť to, že ja povedzme chcem, vždy keď nastane to prerušenie, chcem zvýšiť premenu a vypísať na displej. Hej. Čiže ako by to bolo, zase musím si urobiť nejakú premenu, integer číslo rovná sa 0 a urobiť len takú vec, že urobím funkciu a zvýš číslo a vypíš mi ho na seriál. Číslo. A tu ešte som vymazal to falling rising. Keď dáte detská falling, tak ono ho vlastne bude vyvolávať, keď pôjde tá vlnovka dole. Hej. Keď dáte rising, tak ho bude generovať, keď pôjde vlnovka hore. Keď dáte change, tak ho bude generovať hore, dole, dvakrát. Dobre, skompilujem, dám play a ono by to malo generovať v podstate raz za sekundu číslo na seriáli. Ľub nerobí nič, vidíte, ľub nerobí nič. Nezaťažujem procesor, nič také. Tu vidím, že je vlnovka pekná, hej, na osciloskope, super, paráda. A vidím, že raz za sekundu mi to generuje číslo. Raz za sekundu. OK? Keď si dám change, aby sme si vyskúšali ten change, Hangé, export play, ale poď sem. Tak mi to bude robiť dneska v polsekundových intervaloch. Hej, je to rýchlejšie. 3, 4, 5, 6 a tak ďalej, keď sa pozrie semka. Pri 4 už mám 8. Je to rýchlejšie, lebo aj nábežná hraná, aj dobežná hraná, aj nábežná hraná, aj dobežná hraná. Dvojnásobne rýchlejšie sa to robí. Dobre, no a ešte by som dal... No a napríklad môžem vám ukázať, ako sa nastavuje potom napríklad ten pulzný, keby to nebol sinusoidný, ale pulzný, ale v podstate to bude robiť to isté, tiež to bude robiť impulzy do hora, impulzy do dola. Tak tu je, že 0 je 0, high je 5 V, čiže tu netreba robiť offset, toto je od 0 do 5, toto nie je posunuté do zápornej osy. Tu je, že keď to začne, môže to začať hneď. Tu je, že ako dlho bude trvať nábežná a dobežná hrana, nechajme defaultne, nemeňme, a tu si môžeme meniť šírku impulzu. 50 na 50 znamená 51, 50, 0, hej, strieda 0,5 a frekvencia 1. Čiže teraz, keď to spustím, bude to byť presne to isté, pretože opäť to robí do 1 sekundy periódu, a aj na bežná, aj dobežná hrana toho impulzu, tej logické jednotky vám generujú. Je to trošku rýchlejšie, možno v simulácii 93% namiesto 100% vyťaženia. Asi ľahšie generuje impuls ako sinusoidu, ten simulátor. Dobre.
Ale platí stále to ten istý, je to časovo správne.